Pustý hrad. Pustý hrad je nás zvolenčavou ozdoba, zvolenčavou prícha, čo zašlými časne dýcha. Tešíme sa, milí naši, že tu v našej knižnici opäť znova po roku dozvieme sa o pokroku. O tom, čo na našom hrade vykopali za vzácnosti, dozvieme sa od dnešných hostí. Slávne hradu nálezy odkrýva vždy veľmi rád archeológ Ján Beliak a tiež jeho skvelý. Takže vítam medzi nami doktora Jána Beliaka, PhD, pani docentku, doktorku Noemi. Noemi, dobre som povedala, už sa mi to stalo, že Naomi. Noemi Beliak. Pažinovú, PhD. A magistra Michala Šimkovica. A vám, milí naši, želám príjemne strávené chvíle a najmä užitočne strávené chvíle. Verím, že na dnešní naši prednášajú si veľmi spríjemne a opäť sa niečo dozvieme nové, čo je na Pustom hrade. A nezabudnite na otázky, pripravte si. Možno nebudú vedieť ani odpovedať na všetky. Ale oni sú vždycky pripravení, takže odpovedať budú. No a tá úvodná báseň bola z môjho tohto poetického pera. Ja som len začiatočnička, tak prepáčte. Tak nech sa páči, odovzdávam slovo. Milí priatelia, tak ako každý rok, tak aj teraz nám dovolte, aby sme prezentovali Vysoký archeologický výskum, ale aj pamiatku, že robí na Pustom hrade. Teším sa, že opäť je plná sála, že má naša robota zmysel a ľudí to zaujíma. No, verím, že tento vám tento krok bude lepšie. Kde sa Pustý hrad nachádza? Všetci viete, nachádza sa v juho-západnej časti mesta Zvolen, skladá sa z horného Dolného Pustého hradu. Tento rok sme skúmali na oboch polohách, aj na hornom, aj na Dolnom hrade. Tak ako každý rok, aj túto sezónu, hlavným donátorom výskumu a pamätkovej obnovy bolo mesto Zvolen a opätovne už šiestýkrát nás podporilo aj Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky cez program obnovy si svoj dom. A tretiu sezónu za sebou bolo aj za účasti nezamestnaných v rámci takého úspešného projektu nezamestnaných náhradov. Napomocní boli pracovníci lesného podniku mesta Zvolen, kolegovia z katedry histórie, pomohlo občianske združenie Archeofakt a ťažisko archeologického výskumu bolo vedené Archeologickým ústavom Slovenskej akadémie vied a katedrou archeológie Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Tak ako každý rok, aj tento rok sa toho výskumu zúčastnilo niekoľko desiatok študentov stredných a vysokých škôl zo celej strednej Európy a teda, ako som už spomínal, aj desiatí nezamestnaní v rámci toho projektu nezamestnaných náhradov. Výskum túto sezónu trval rekordne 4 mesiace, vôbec sme najdlhšie skúmali na Pustom hrade tento rok a to ťažisko to bolo opäť tých mesiacov júl a august, kedy teda priemere až 50 študentov denne pracovalo na výskume na Pustom hrade. Tento obrázok už poznáte, ale troška ho ešte zopakujem, pretože to, čo sme si vypriali, aby na Dolnom hrade ostali stromy, to nám zmenili dve výchvice. Minulý rok jedna na Bielu sobotu, druhá na Žofiu a celý ten priestor sa zmenil. Ešte aj túto sezónu sa odstraňovali následky týchto výchvic a tu vidíte, ako sa ten priestor z toho hradu za tie roky zmenil. Máme Horný a Dolný hrad ešte predtým, ako prišli tie dve výchvice a toto sú fotografie z jesene minulého roku, z októbra, ako už vidíme obidva hradné areály odlesnené, tu je pohľadná na dvore Dolného hradu v pozadí s ústrednou stavbou kráľovskou bytnou vežou. Treba vyzvihnúť spoluprácu s mestom Zvolen. Naozaj teraz je taký boom, čo sa týka obnovy hradov. Rekonštruuje sa ich niekoľko desiatok, ale mesto Zvolen 24 sezón naozaj každý rok pamätá aj na to, že treba tomu Pustému hradu pomôcť a treba jednak teda realizovať archeologický výskum, ale aj pamiatku obnovu tých častí. Ja verím a myslím, že to tak naozaj je, že sa to mesto zvolá
hodnote, že každoročne sa zvyšuje návštevnosť Pustého hradu. Naozaj, keď je dobré počasie, slnečné, tak sú tam stovky ľudí, ktorí denne na hrad prídu a nie sú to už len Zvolenčania, ale sú to návštevníci z celého Slovenska, aj zo zahraničia. Vidíte práce, ktoré nie vždy sú jednoduché, je to nielen o motičkách, špatliach, štetcoch, ale k tomu, aby sme sa dostali k také práce, sa treba prekopať cez metre sutiny a keďže tam bol les, tak aj odstrániť korene, ktoré po stromoch ostali. Vždy priestor musí byť upravený, aby nepôsobil nejaké bariéry pre návštevníkov a náročné sú častokrát aj ručné prenášanie takých veľkých váh, ako tu máme padnutý blok Muriva. Poprosím kolegu Šimkovica. Teraz tam mám pár slov takých všeobecnejších o celom areáli hradu. Toto je vlastne kreslený pohľad na súčasný stav hradu, tak ako sa vlastne dneska nachádza po archeologickom výskume s vyprezentovanými niektorými objektmi. To sú už veci, ktoré boli niekoľkokrát publikované a sú notoricky známe. Tu je naša predstava o tom, ako hrad vyzeral v období tesne pred zánikom. Je to vlastne pohľad, v popredí máte horný hrad a v pozadí je dolný hrad. Tento pohľad je samozrejme tak trošku zidealizovaný v tom, že zobrazuje podobu horného hradu tesne pred zánikom v 15. storočí, čo je však už ale zase obdobie, kedy dolný hrad sa už nachádzal v rozvalinách a nebolo možno vidieť v takejto podobe. Horný hrad bol typicky samostatne stojacími vežovými stavbami, tými najstaršími stredovekými, to znamená najstaršou vežou položenou na vrchole hradného kopca, pre ktorú sa vžil názov veža komitátneho hradu. Menšou obytnou vežou takisto v podstate ešte na vrchole v strede. A v severnej časti sa nachádzal mladší stredoveký hrad niekde z konca 13. alebo druhej polky 13. storočia, pre ktorý sa vžil všeobecne názov Dončové. Ten už reprezentuje taký vyspelejší typ stredovekého hradu, dokladajúci náročnejšie bývanie aj obradu, nakoľko má svoj vlastný palác, má svoje vlastné hospodárske budovy, má cisternu a celkovo je ten hrad zložitejší. A jemu vlastne jeho cisterne bola venovaná aj časť tohto ročného výskumu. Tu vidíme to isté na leteckej fotke, v dnešnej podobe, to znamená s archeologickými odkrytými a vyprezentovanými všetkými tými stavbami, to znamená s veľkým opevnením, tzv. Vežou komitátneho hradu, menšou vežou, dorčovým hradom a tzv. Dolným hradom. Už do záveru, alebo druhej polovice 13. storočia, 12. storočia je datovaná tá najstaršia veža, ktorá je položená tu na vrchole hradného kopca a predpokladá sa, že tá bola teda tým najstarším zvolenským hradom, odkiaľ sa spravovala celá zvolenská dožúba alebo komitát. Neskôr už v priebehu 13. storočia, presnejšie na jeho začiatku, vzniká tzv. Veľká obytná veža Kráľovského hradu, teda Dolného hradu, ktorý mal slúžiť pre dočasné, podľa našich predstav, ktorý mal slúžiť pre dočasné pobyty panovníka. Začal, čo z Horného hradu sa teda správoval celé územie Slovenského komitátu, na tej priestorovo náročnej veži Dolného hradu našiel útočisko panovník pri svojich občasných obytoch vo zvolenie. Ďalšiu potrebu vlastne rozširovania obytných priestorov hradu uspokojila niekedy v 13. storočí ďalšia obytná veža, postavená ešte teda vo vrcholovej časti hradného areálu, tá je tu. Pravdepodobne stávaná niekedy okolo polovice 13. storočia. A vývoj hradu v základných črtách završila výstavba toho tzv. Dončového hradu, pravdepodobne podľa najnovších nálezov ešte stále v priebehu 13. storočia v jeho druhej polovici. Keď sa pozriete na ten Dončov hrad, práve jeho podoba s tým veľkým palácom s rozmerom 28 metrov a ďalšími doplnenými budovami s cisternou, ten reprezentuje ten posun v potrebách bývania v vtedajšej doby. Zatiaľ, čo predtým fungovali na hrade len pomerne jednoduché priestorovo stiesnené obytné veže, tam ten tzv. Dončov hrad už obsahuje mnoho náročnejšie a rozsiahlejšie budovy, ktoré splňali vtedajší nárok na bývanie a reprezentáciu. Ten vzrast nárokov dospel potom až tak ďaleko,
že už druhé polke 14. storočia všetko to, čo sme si pozreli, nestačilo a panovník si stará dole v meste v lepšej prístupnej polohe štvorkrídlový hrad, ktorý obsahoval ešte o mnoho viacej miestnosti a dokonalejšie splňal nároky na jeho početný sprievod a dvor.